Vietnam je pre nás ďalekou krajinou juhovýchodnej Ázie. Napadne nám vojna, socializmus, davy ľudí, hlučné cesty, husté pralesy. Všetko to vyzerá tak vzdialene. V skutočnosti však táto krajina bojuje s traumami, ktoré sú nám z našej vlastnej minulosti dôverne známe. Dusno režimu, nefunkčnosť štátu, sociálne priepasti, negramotnosť. Neviem si predstaviť, aký by bol život, keby nebolo tejto rieky. Volá sa Mekong. Veľa nám pomáha, aj nás trápi. Ale vďaka nej sme všetci tak nejak poprepájani. Rieka Mekong, a teda delta Mekongu, znamená pre tie najchudobnejšie rodiny, ktoré žijú v tej oblasti, aj požehnanie, ale často aj pohromu. Požehnanie v tom zmysle, že je to pre nich zdrojom živobytia, ale takisto v čase povodní to znamená pre nich určite pohromu. People outside of Vietnam think that Vietnam is now is quite rich, but in reality many people in Vietnam are still quite poor. Tam má otca, ktorý nevie chodiť. Raz to už vedel, ale spadol na motorke a všetko sa musí učiť od znova. Our people that we try to support, they are the poor people. Mama dochádza do práce veľmi skoro, lebo jej cesta trvá 5 hodín. Nikdy som ju však nepočul sťažovať sa, lebo je rada, že môže v hlavnom meste šiť topánky. Čo by inak robili, keď nemajú vlastné pole? Tak tam každé ráno nachystá jedlo pre otca a ideme spolu do školy. Začínali sme na začiatku s 30 deťmi. Trošku sme mali aj obavy, ako darcovia na Slovensku zareagujú na takúto krajinu, ale hneď od začiatku treba povedať, že sa darcovia našli a projekt rástol až do súčasných 180 detí podporovaných, ktoré máme v tomto projekte. Niekedy sa k nám pridá aj Ann. Jej rodina sa zase živí spoločným pletením rohožík. Vyzerá to jednoducho, no taká obyčajná rohož sa vlastne vyrába veľmi dlho. Ani otec musí najprv v lese nasekať listy bank, tie potom spoločne vysušia, vyžehlia a potom veľmi dlho splietajú, aby sa z tej kopy suchého lístia stala rohož, ktorú si chce každý kúpiť za pár drobných. Keby nešla karta rohožiam, tak chovajú pitóny, ktoré ak dobre vykrmia, tak ich niekto zraz kúpi na kožu a on môže zase bez výčitiek chodiť do školy. The scholarship, this is a very, very good program that now we receive from Slovakia. Many hundred poor young people can continue their study. Tu býva H. Všetci veríme, že raz vyhrá nejaké plavecké preteky a my na ňu budeme hrdí a budeme jej trošku aj závidieť. Plávať ju naučil starý otec, lebo jej otec je už dlho mŕtvy. Keď mama chodí predávať zeleninu na trh, H robí spoločnosť svojim starkým vždy, keď príde zo školy v hlavnom meste. Na preteky trénuje v našej rieke a vyhráva medailu za medailou.
makes it very hard for these families to support the children to go to school. So the money or the funds we got from Caritas Slovakia is very useful for these children. Ở trên cương vị cha sở thì tôi cũng đã cố gắng hết sức để mà lo cho giáo dân, người lương, không phân biệt tôn giáo. As a parish priest, I always try my best to take care for the people here, for the Catholic and the non-Catholic also. Vì không có tiền để mà mua tập, mua bút đến trường, đến lớp. When I came here in 2000, there were a lot of uneducated children. They dropped their school because they do not have money for school fee, for books and notebooks, and I really want to help the children so they can continue their studying. Every year I try to find the funds to distribute the books, notebooks free for the children through Caritas Slovakia. We receive the scholarship for our children here at Don Don Parish. I would like to say thank you very much to you all and to sponsors from Slovakia. Nhut je od nás starší. Medzi ľuďmi sa povráva, že mu to naozaj páli. Jeho otec ich jedného dňa opustil a mama si od žialu pomohla do hrobu. Teraz sa o nich stará starka, ktorá pletie klobúky ako na bežiacom páse. Keď sa dá, pomáhajú jej. Sníva o tom, že raz vyštuduje elektrotechniku a postará sa o ňu aj o brata. Väčšina detí, ktoré sú zaradené do programu adopcie na diaľku vo Vietname, chcú chodiť do školy a mnohé z nich sú veľmi talentované a nadané. Vidno, že tie deti majú záujem a pokiaľ sa im dá šanca, tak sú nadané a vedia vďaka vzdelaniu potom mať aj neskôr lepšiu budúcnosť a nádej na lepší život, možno ako ich rodičia. Sme naučení si pomáhať, lebo sme na jednej lodi. Aj kým pomáha máme so šitím. Je to u nich také dedičné povolanie. Tým istým sa živila aj jej stará mama. Vo Vietname deti od malička pomáhajú nejakým spôsobom rodine prežiť. Platba na tento projekt je 20 eur a týchto 20 eur poskytujeme dieťaťu školné a plus sa pokrývajú nejaké ďalšie potreby rodiny. Kým sa ale v škole snaží, aby z nej nebola krajčírka, ale reholná sestra. A to si vyžaduje vedieť veľa vecí. C'est le droit des enfants, quand ils sont des enfants, ils doivent, la société doit présenter les opportunités aux enfants pour aller à l'école. C'est son droit. C'est le droit. V zmysle ústavy vyplýva právo detí na bezplatné vzdelávanie na základných a stredných školách. Napriek tomu si školy vymýšľajú rôzne poplatky, pretože vietnamská vláda dáva veľmi málo peňazí aj na platy učiteľov, aj na fungovanie škôl. Your program Slovakia Scholarship is very necessary and useful for the poorest pupils here. Because with your health, poorer people in my parish have a condition
to go on their studying. Najviac vedieť toho musí aj tak truc, lebo chce byť učiteľkou a učiť deti. Zatiaľ si to trénuje na bratovi, o ktorého sa stará, kým mama pracuje. Na opateru čaká aj krdel husí na dvore. Takže truc má čo robiť. Na vidieku chýba infraštruktúra. Zatiaľ tu nie je rozvinutá hromadná doprava. Dochádzka do školy je pre rodičov finančne náročná, pretože škole musia prispievať na rôzne pomôcky a prístavby. Vietnamské školy sú často preplnené. Zvyčajne je v triede 35 až 50 detí. Vyučovanie prebieha dopoludnia i popoludní, aby sa v malých školách vystriedali všetky deti. Zapracovať do života školskú dochádzku je teda hlavne otázkou peňazí, ale aj veľkého odhodlania a odvahy. Tu je žiť s rodinou v naozajstnej chatrči pri špinavom kanáli. Otec ich živí chytaním rýb a všetci sa starajú o chorľavú starku. Susedia, príbuzní a charita jedného dňa spojili síly a pomohli im začať stavať nový murovaný dom. Takže Tuet konečne dostane kúsok priestoru plniť si svoje sny. In Vietnam, we have a 26 dioceses, and it's divided into three ecclesiastical provinces. And before 1975, of course, Caritas Vietnam also presented here. But after 1975, the government took all our property. And we stopped till 2008. We were officially re-established Caritas Vietnam. Postavenie cirkvi vo Vietname sa výrazne zmenilo. Je pravda, že Caritas Vietnam, naša partnerská organizácia, s ktorou spolupracujeme, je pomerne mladá. Ak vezmem, že teda k obnoveniu činnosti došlo v roku 2008. Mám skúsenosť s viacerými projektami a musím povedať úplne úprimne, že táto spolupráca funguje veľmi, veľmi poctivé z ich strany. Veľmi poctivé vyúčtovania, pravidelné, všetko na čas. Zo všetkých partnerov, ktorí máme, je tá spolupráca práve s Charitou vo Vietname úplne tá najlepšia. J'ai remarqué qu'il n'y a pas de difficulté entre la collaboration entre nous, malgré la distance géographique, malgré la différence de la culture, mais nous rencontrons dans le même but, c'est aider les gens qui sont faibles autour de nous. Ngoc pomáha mame s prípravou tovaru na trh, kým otec pracuje v továrni na ryby. Každé ráno so sestrou poukladajú zeleninu do košíka, pomôžu jej vyraziť za prácou a potom sa starajú o domácnosť. Ngoc tiež chce byť učiteľom. Takže sa snaží venovať viac pozornosti učeniu, než zelenine. Our responsibility is try to organize a network of Caritas in Vietnam to do charitable works in parishes. And then in the level of national,
all of us here can cooperate with the other religious or even the government to do charitable work. Takto pomáha mame s tovarom aj Búhu. To je známy cyklista. Do školy príde každé ráno na kolesách. Otec im zomrel, tak sa o nich starajú len starí rodičia. V bare pri ceste zase vypomáha Xuan, lebo jeho mama tu pracuje ako čašnička. Chce sa s tým opravárom chladniček. A to je asi dobrý plán, lebo tu je väčšinou roka naozaj dosť teplo. Má brata, ktorý síce rastie, no len nedávno začal rozprávať, tak sa o neho musí starať ako o maličké dieťa. Mnohí aj z tých študentov, ktorí skončili školu vďaka Slovákom, vďaka tej podpore z programu Adopcia na diaľku, naďalej pomáhajú. Absolventi stredných škôl, ktorí už skončili alebo pokračujú na univerzitách vďaka tomu, že boli podporovaní zo Slovenska, teraz chodia ako dobrovoľníci a učia vlastne tie deti z tých chudobných rodín. Myslím, že každého stretnutie s chudobou, ak nie je úplne ľahostajný, musí zmeniť. Truong by zase chcel byť kňazom. Jeho otec je organistom v kostole, tak nie je divu, že ho to tam ťahá. S otcom majú doma takú prácu, že vyrábajú malé blikajúce lampy a reklamy. Quand nous travaillons avec Caritas, nous travaillons avec notre cœur. Nous ne travaillons pas pour gagner de l'argent, mais pour donner, pour présenter aux gens l'amour de Dieu. Et tous les hommes doivent avoir une vie digne à sa personnalité. Han to v živote moc ľahké nemá, lebo ich je doma veľa. Má 8 súrodencov. Otec je v nemocnici, mama sa stará o otca a deti sa starajú sami o seba. Pletú pokrývky na strechy. Working for Caritas is meaningful for me. And I also remind myself that I have to try to imitate and conformity with Jesus Christ. Work. That's our responsibility, and now we try to do our best. God býva v naozajstnom dome na vode. Ten si postavili preto, lebo nemajú žiaden pozemok. Otec sa živí rybárčením, takže spolu chodia veľa po rybačkách. V drevených klietkách chovajú 2 pitóny, ktorým naplňajú brucha malými myškami. Do školy už chodí zo všetkých detí len on, aj to len vďaka adopcii. Ja osobne ako koordinátor tohto projektu tiež mám dieťa z Vietnamu, ktoré podporujem. A ak mám povedať za seba, pre mňa je najpríťažlivejšie na tom tá ochota a tá chuť tých detí naozaj sa učiť. Každé to euro, ktoré ja tam pošlem, tak sa mi zdá, že je veľmi dobre investované. Uprostred pralesa zase býva Tien. Prezývame ho Bifloš, lebo v škole stále dostáva nejaké diplomy a vyznamenania. Chcel by ísť študovať informatiku do veľkého mesta a asi sa mu to aj podarí.
Hien má dvoch mladších bratov, dobratského strýka a starku. Neviem ale, čo bude s jeho rodinou, lebo im bude chýbať jeho pomoc. €20 je suma, ktorú nejakým spôsobom vieme mesačne dať. Pre nich to tam znamená veľa proste. Naozaj, že za tých €20, ktoré sa tam posielajú, tak dokážu pokryť mnohé svoje potreby. Puong zase súrodencov nemá, ale ani by sa nikam nevošli, lebo bývajú s mamou v naozaj malilinkej chatrčke. Je tam miesto len pre ne a dva šiace stroje. Za nimi sedia a sústredia sa na šitie celé hodiny. Puong by chcela byť policajtkou, lebo policajti vraj robia hrdinské činy. Mama chce z nej mať rehoľnú sestru, ale srdcu nerozkážeš. In any societies and Vietnam is not an exception that education is always play a very important role for the people. With education they can manage their life better in the future. Tento projekt je postavený na tom, že sa snažíme, ak by sme boli nejakí idealisti, tak sa snažíme, aby tento projekt v nejakom okamžiku už nebol potrebný niekde v ďalekej budúcnosti. Tuyen má doma kopec zvierat, no a jej obľúbencom je prasa. To má u nej život ako vo vatičke. Jej súrodenci sa pred 2 rokmi utopili v jazere. Rok potom jej zomrel ešte aj malý brat, takže ostala s rodičmi sama. Keď príde zo školy, porobí domáce práce a nakrmi svoje zvieratá. Mama ju straší, že ju odhlási zo školy, lebo im sa stále menej darí zarábať peniaze. Tak dúfam, že sú to len také reči, lebo jej to naozaj páli. Nous voulons présenter nos sentiments de reconnaissance aux bienfaiteurs qui ne connaît aucun parmi les enfants. Qui ne les connaissent pas, mais qui sont tout à fait prêts à les aider dans non pas ce qui est surplus de leur propriété, mais c'est ce qui, je pense que c'est nécessaire pour la vie, mais les bienfaiteurs veulent donner aux enfants qui ne connaissent V súčasnosti podporuje Slovenská katolícka charita v rámci projektu Adopcia na diaľku vzdelávanie 170 detí v 7 diecézach. Prispieva tak k tomu, aby nová generácia vietnamských mladých ľudí dokázala smerovať budúcnosť krajiny k lepšiemu a spravodlivejšiemu systému.